Tento malý rodinný hotel bol v minulosti známy ako slovenská reštaurácia, neskôr však bol zrekonštruovaný. Nachádza sa na tichom a peknom mieste v lokalite Stará hora v Hlohovci, ktoré návštevníkom ponúka panoramatický výhľad na mesto a ďaleké okolie. Je to ideálne miesto pre hostí vyhľadávajúcich pokoj a intímnu atmosféru. Hotel je dvojhviezdičkový, má 12 izieb, dohromady 25 lôžok. Každá izba je vybavená televíznym prijímačom so satelitom, rádiom, samostatnou kúpeľňou a WC. V hoteli sa nachádzajú aj 2 apartmány, jeden aj s kuchyňou. Izby sú jedno- a dvojposteľové. Hostia majú k dispozícii reštauráciu, vináreň a v letnom období aj terasu a prírodný rošt. Hotelovým hosťom ponúka hotel raňajky a večere. Reštaurácia je pre verejnosť otvorená denne okrem nedele od 18. do 22. hodiny. Hotel má uzavreté parkovisko, garáže pre 2 osobné automobily. Pre návštevníkov hotela sú k dispozícii viaceré atrakcie: rybolov, jazda na koni, horské bicykle či rekreačná turistika v blízkom okolí. Hotel ponúka aj možnosť usporiadania rôznych spoločenských akcií, banketov, školení, piknikov. Pre zamilovaných poskytuje hotel trvalú zľavu. Firmám zase školenia v školiacej miestnosti zdarma. Kontakt: privátny hotel u Janásov, Stará hora Hlohovec, telefón fax 033 74 236 83, mobil 0905 623 033, e-mail rezervation@janás.sk. Bližšie informácie získate aj na web stránke www.janás.sk.